Tak čaute, ja som u ďalšieho videa z Minecraftu a dneska budeme hrať Bed Warsy, takže môžeme ísť na to. A takže dáme si asi jednu hru, lebo Bed Warsy sú docela dlhé. Na túto. OK. Takže už sme tu, máme fialovú farbu. A ako ste si mohli všimnúť od minulého videa od predminulého videa som si trošku ešte zmenil skin, takže finálne vyzerá takto. No aby ste to lepšie videli, finálne vyzerá takto. A môžeme sa ísť, vlastne tuto, to je Skywars, to vlastne sa hrá takto. OK, takže sme si loot, teba si viem kúpiť bloky. Aby ste chceli viacej takýchto videí zo Skywarsov, či zo Bed Warsov, tak dajte like a odber. A tu mám docela dosť týchto vecí, tak si môžeme kúpiť možno lepší meč. Toto. Ešte si kúpim toto a si páči, tu majú presne takú farbu, ako je Vlaštín, takže toto. Ešte, čo tu môžem dokúpiť? Nejaká špeciálna helma. Za 20 goldov tu. Ale neviem, či sa dá zlepšiť. Aha, tu si len zrýchliť generátor. Dobre, takže mal by som si nakúpiť nejaké bloky. Trošku sa ísť dostávate ku diamantom. Dobre. Hop, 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 hop. OK, takže sú tu 5 diamantov, to ešte nie je nič dobré, som potreboval aspoň nejakých, ja to takto zastávam. Ja som potreboval aspoň nejakých, koľko, neviem, nejaký, no 10 potrebujeme, takže. Aha, tu dám do blok. Príliš, tie diamanty, oni padajú semka dovnútra, nie? Aha, jasné, že hej. Aby mi to niečo postiel, by to mohlo trochu pridať. Už má diameč, no, on vyzerá, že asi už šiel aj po mne, takže by som už mohol trošku, by to mohlo pridať a ja už asi teda pôjdem, tak, lebo ten už vyzerá, že už by aj šiel po mne, takže ja jemne zastávam, no, to bolo také zastávanie. OK, takže doberiem toto, za tých 10 diamantov asi si robím diamond generátor. Nie, že nejdeš po mne, kámo, že nejdeš po mne, že to rozmýšľíš. Tak sme tak trošku asi, yes, tak to, ešte, že, ja neviem, čo by som robil, kebyže mi ide nič posiel, asi už nič, takže, dobre, idem si zobrať ešte tento loot a toto. Dobre, mám 58 blokov, takže to je celkom dobré. Ešte trošku jemne obstávam tú posteľ, je docela dobre chránená, lebo to ste videli, že to som chvíľku nedával pozor a to už bol u mňa. Takže ešte tuto. No to je dobre obstávané ešte. Nie, som sa zlakol. A on zostáva takto, nahaj, to je šmejt. Ale ja ho chytím, ja mám asi viacej blokov než on. Aha, dobre, tak to je jedno, tu nemusíš mať viacej blokov, tu je ten oný, že maximum. To je, nie, Bed Destroyed, OK. To ja si mám takú šancu na prežitie. Jaj. Tak prvá hra nedopadla moc dobre, ja som išiel ďalšiu. A to bolo veľmi rýchle. Počkáme, dokým
Už sme to na dobre dáme, takže idem si rýchlo zobrať veci. A ja som urobil takú taktiku, že by som hneď zobral veci. Nakúpil si vlnu. 16 vlny, ani som sa neobstával, ale rovno by som šiel, že hop, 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 hop. Takto by som sa nedostával ku diamantom, ale to asi tie diamanty budú ešte trochu ďalej, takže... A nie, oni sú prosím, to mi dobre vyšlo. Dobre, 5 diamantov a... Ježiši, nevypadnem. Už ešte musíme počkať, takže ja by som... Že pozrieť tam vedľa. Ja si neviem ešte ďalšie bloky kúpiť. Lebo čím viacej generátorov, tak tým lepšie. OK, už nemám viac týchto materiálov, takže toto mi bude musieť stačiť. Ma zaujíma, že ako dlho bude trvať tento diel, lebo nikdy som nejako nehral moc Bedwarsy. Už mám 11 takové. Ježiš, ja som skoro padol, no dobre. Čo si teraz asi kúpim? Rozumiem, že by som možno aj urobil diamond generátor na vlastnom ostrove. Aha, dobre, takže. A možno som zrýchlil toto, aby to rýchlejšie. Ale to tiež 10 týchto stojí. Ale ešte by som si možno skorej kúpil lepšie veci. Možno si za tých 10 diamantov aj meč poviem kúpiť, preto lebo... Čo? Ako bude destroyed? Tam bol týpek na mojom ostrove. Aha! Bol tam, naozaj tam bol. No tak to je... Aký má meč? Tak to som asi... rýchlo prehral, to je automatická prehra. Jedine, že by sa mi ho nejako podarilo, keby sa sem dostalo nejako opatrne zhodiť. Koľko mám HP? No tak mu to, že 7 HP. Tak. To nič. OK, takže idem sa semka nalútiť. Dobre, takže berem si nejaký meč, ktorý je najlepší tento. A ešte nejaké bloky. No hlavne som si ešte mohol kúpiť nejaký armor a hlavne aj bloky by sa docela hodili. Ja už nemám na nič, takže ja si potrebujem rýchlo takto vymeniť. Dobre, toto rýchlo. Dobre, mám 32 blokov, to je dobré. Ja by som takto sa nenaučil hrať, to je mega čudné. Takto hrať, že proste nevidíte inventár ani srdiečka, tak skúsim. A som postel tak obstávať. Ty kokos, ja neviem kam vlastne stávam. Takto. Dobre, už to vypiem, to bolo strašné. OK, a... tu je toho zasa veľa. A ja som možno niekomu zničiť aj postel. Taký by som ja bol kamarátsky, takže ja asi idem trošku ku susedovi na návštevu. OK, tu vezmem diamanty. Vyzerá to, že pán susedko je doma, ale vyzerá, že si ma nejako moc nevšíma. Čo? Nie, na mojom ostrove už je týpek. Oh no, on sa stáva ku mne. Ja možno by som spravil, že... Tak, ako myslíš teda? Nie, dopadol ku mne. Jaj, škoda, no nie som moc dobrý hráč. Ale v tomto mal, tak ja som nejaký prvý diel, nejaký začiatok by mohol byť. Takže ak sa vám to video páčilo, tak nezabudnite to like, odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Tak zatiaľ čau.